Hotovo? Kakal si? Kakala si? Neviem, ako prežijem let. Však v lietadle potom. To je hrozné. Začína sa to dosť biedne, proste z 3 ľudí, iba ja som kakal. Super. Ja som to stihol ráno, ja som šikovný. No ráno som to stihol aj ja. Dobre, tak to Ráno ešte... som stihol. Hej, tak proste ona iba Janka, ona. No, čo už on. Ale... Teplo v tom Grécku. Teplo v tom Grécku. Presne tak. Tak nič, ideme. Sedí tá naša záchrana. Doma. Tak to začíname. Takto plážovo začíname. Tak to vyzerá. Máme to už trošku oproti slnku. Tak sa Janka načkáva. Mám masnú hubu. Tomáš, prosím. Sme na motorovom člne a toto sú naše motornohy. Takže tak. A ideme týmto smerom. Tam je niekde Taliansko. Dobre, tak my ideme. Ale máme to požičané na hodinku, takže máme už iba 40 minút a tak to snad stíhame. Stíhame za pol hodinku. Stíhame. Ideme. Máme velice príjemného kameramana. Tu už máme jedlo. Tu máme jedlo. Ani tam nie je jedlo, kvôli tomu, že Tomáš išiel kakať. Alebo cikať. Zážitok z toalety, v podstate, plus konečne mu donesli jedlo. Ale zážitok z toalety nebude na kamere, to si necháme iba pre seba. Vstávame o 11:00. Takéto sú naše rána. Toto polonahy Tomáš. A toto Janka, ktorá ešte buvínka. A ja, ktorý ich otravujem a kamerujem. Máme už na chleba? Dobrý deň. Janka. Sme tu a sme si mysleli, že tu je hrozne veľký kríž, proste náboženstvo a všetko toto tu. Ale to je Wi-Fi anténa alebo niečo také. Aj tak cool proste. Solárny pohon má. Na solárny pohon. Trošku to začalo fúkať.
A fakt kúkavne. Tak kúka to brutálne. Toto máš tu odnese v podstate výchrica, no. To odplaví niekde hen tam. On nás tu otravuje nejaká včelička, alebo skôr povedané osa a Janka tu bojuje. Asi príde mu oko. Toto akorát momentálne. Agresia proste, toto je hrozne. Hrozné to je, tu máme. No. A to menšiu sa snaží už hladkať, mám taký pocit, že je to nový pet. To ne, ja sa bojím trošku, asi vypnem kameru, možno príde kameru. A tak to ideme autičkom, požičaným. Tomáš sa bojí proste, preto má tam ruku hore, drží sa, zapásaný všetko, ešte aj založenú ruku proste, všetko možné. Ale je to v pohode, je to v dobrých rukách a nohách. Chcel klímu. A chcel by klímu, ale klíma je za 15 € navyše. Asi, možno. Čo sme si vymysleli? Taký menší hrádek. Neviem, Či zrúcanina, či čokoľvek. takto. Že pôjdeme tam. Ale bohužiaľ my sme zatiaľ iba tu. A už sme zaplatili 10 € v podstate a musíme tam ísť. Ale výhľad je pekný. Takže ideme. Tak nakoniec sme vyliezli. Neviem, či ma bude počuť, lebo tu celkom fúka. Tak toto vyzerá. Takto. Tam sú také tie hradby. Tam je bufetík. Tam je Janka. Bufetík. A tam je obrovitánska kadibudka, kde je Tomáš v podstate. Tak to ideme pekne cez bakne na barové stoličky. Budeš jediný zákazník. Tomášovi ukazujeme, jak vyzerá pevnina, on to v živote nevidel. Teraz zistil, že je na ostrove. Janka, vidíš, ja som sa nebal. Nebal som sa, vôbec som sa nebal. Ani Tomáš sa nebojí. Roztrasené zábery. Hej, v podstate, vôbec som sa nebal. Vôbec žiadne roztrasené zábery nebude v podstate. Som to úplne v pohode, ja ty kokso, vôbec nie som zľaknutý. Haha. Janka, a takéto bridlice, ne, to je piesok, to je takto, ne? Vyzerá, takto tu. Čo o mne hovoríš, aké bridlice? No, bridlice. To sa rozkladáme. Máme našu piesečnú tú pláž. Juhu. Romantické sa to rozložilo. Sú záhadné jaskyne. Cítim sa jak Indiana Jones. Juhu. Toto si vymyslel takúto pičovinu Tomáš. Niekto musel. Hej. Čo je to, ne? Sme tu nikoho nevideli. Možno tu vidíme lepky. Hen tam sme videli posledný krát svetlo a teraz momentálne ideme hen tam dole. By si to mohla kamerovať. Jaskyňa, takto. Pôjdeme ešte nižšie. To obrovitánska jaskyňa.
Ja to vidím na dno. Kopec vrantuje. A ešte viacej komarov. Vychádzame z kopky. Svetlo. Sem patríš. Yes. Tomáš je nadšený. Ja som nadšený. Kvetinky voňajú. Kvetinky voňajú. Tak. To si mal s kamerou robiť. A to máš fotí. Tak. A my sme tu iba kvôli tomu, aby sme boli v tieni chvíľku. Lebo je to teplo. Janka povedala, že vraj hen tam je Achilles. Ale podľa mňa to je Ferko. Podľa mňa to Milan? Tak Milan je to. Tak je to. Milan. To skôr tak vypadá. Hej, však to vyzerá jak čistý Milan. A zo spodu utrčia gule. What? Tak to ideme nižšie. Nie, to nemôžeme ukázať. Ja som kúkal, že toto je bobek. A jak som kúkal, tak zrazu nie sme jediní, ktorí sa schovávajú. Neviem, či je vidieť. A takto one kobylky sú pod oným, aby sa schovali. A to nie je jedna. A tu je taká druhá. Čo tam je? Kobylky. Je to tu lacné. Je to lacné. Je skončené. Margarita iba 10,50. Margarita len 10,50. Tomáš je... Burger za 8 pade. Našli sme, hej. Každý si Miesto našiel pre to nás. svoje, v podstate pre nás. Budžetu. V prípade. A potom hen tam ešte potom idú lietadielka, tak šup. Tam. A možno, že aj pristávajú. Henka tu naviguje. Tu máme oné kačky. Neviem, či je to tam poriadne vidieť. Tam kačky. Tak kačky všade. V tieníku, lebo vonku je teplo. Hrozne teplo je vonku. Brutálne teplo je. Možno keby boli na slnku, tak sú upečené kačky. Nedali ti consent. Shit, tak rýchlo to oné. Hardcore! To party hard, proste a Janka. A party hard? Yes. Tu máš nejaké tu obrovitánske hrozne veľa ľudí, tí kokso na tom letisku. Hej, vyzerá to nebezpečne. To logo mi niečo pripomína. Ale určite sme v pohode, určite sme v pohode. Zatiaľ. Určite sme v pohode.